Kvalita za super nízke ceny. To je Lidl. Preto už teraz v ponuke kuracie stehná lacnejšie až o 49% iba 2,49 a od štvrtka treska v majonéze exkluzív iba 69 centov, Budvar len 49 centov za pol litra a poctivé slovenské výrobky za skvelé ceny pod značkou Slovensko. Lidl. Správna voľba.